Celkom dlhá doba, avšak ste si naozaj istí si nás poznáte tak dobre? No, sami sa o tom presvedčíme v hre Hádaj, kto som. Hoci by mu za zadkom vystredila skvelá rada, neplaší sa, pekne len sa otočí sa, všetko s kľudom Angličana. To je to. Áno. Partizáni by ju brali, ani slovko neprezradí. Na otázku každú odpoveď takisto. Ako? Takto. Jednoducho ticho. Hoci ju má v triede každý rád, ozaj úprimne, kaderničke našej milej z času na čas chlieb na hlave pristatí. To je to. Čože z neho asi bude, nenechá mi hlavu v kľude. Má ten chlapec trochu smolu, vybral si on nerozumne cyklistickú strednú školu. Pravidelné neprezuty, večne chodí neskoro a že nie je naučený, zasa toľko nestalo. Kto je to? Gatí mu vždy minimálne polka zadku trčí, vtipálek a módny guru s futbalovou loptou, do vrecka ťa strčí. Ako ona sama praví, psychiku má nahnutú, ale neba. Ako by si inak našla v zdravotníctve robotu? Bez problémov celú triedu, ty poď sem a ty sprav hento, ty drž radšej hubu. Poznávacie znamenie má, že je riadne oplašená. Na seba je táto baba mimoriadne citlivá. Cez prestávku zastihnúť ju, šanca takmer mizivá. Okrem svojho miesta v triede, kútik ešte jeden má, na záchode dievčenskom sa s kamoškami zašíva. Kto som? Je to banda, jak sa patrí. Zle spravia aj oklamu. No na to, čo im spraviť treba, pravidelne zabudnú. Bez nich by však táto škola trošku smutná bola. Veď v tej triede na samotke vždy sa niečo koná.